Dívaj sa, som tu? Asi. Pozor, sebevrah! Oškarku, chci tu tvoji prdelku, pojď jednou, jsem potkal malou ďáblici. Jmenovala se Očkárka, potkal jsem ji na stanici, vytáhnul jsem na ní ptáka, zrušilo mě, jak se na něj podívala, začala křičet a utíkala. Ta malá kurva se mě bála, dohonil jsem ji a péro tvrdý jako skála, věděla, že nemá šanci, tak tam jen tak... Ego! Ešte rovno. Úni, mám Porsche, ty kokot. Úni. Policajti, ja už som rozstrelal pár policajtov. Dneska som strkal Olivy kurve do zadku, pýtala za to 15 €. Tu drožka, zrušte pátranie. Jeb na to. Vetrička, popičovka. Kde si? Tam hučí. Rest, názor, referencia, alebo zdroj. Ty ne... Žubu, ty retardovaná opica. Toto je GTA Bratislava. Toto auto je taký trash, kamoško, na čo to kupoval vôbec. Sara, urychlene von! Ty keby ho môžem zabiť v tom aute. Čo tu ešte môžem späť? Toto nemajú akože záchod vonom, že nie. Oproti recepcii normálne len za scénom, za rohom. Príborový nožík. Slovensko. Neviem, či si bol niekedy v Zlínskej nemocnici, kamaráde. Som sa tam prebral, som myslel, že som ty kokot v pivnici desi. Dajte bacha. Mám všady oči, uši, všady. Rozumíte? Však nemôžem povedať, jaké uši. A kde, ne? A říkam im, stojí mi strašné peníze, ale oni potvorí si furt nedajú pokoj. Tyko, to tak vypadá. Tak, títo dve mám akorát nové. Vyhral som ich u Eda v kasíne, to si idem domov popočúvať. Jebe, že tam je hĺb. Celý mesiac. Tyko, električky, pozor. Šlak môj trefy, keď sa zase niekam zapíš.